uznáva poligamiu a nútené manželstvo. Prišli za mnou dievčatá a povedali, že ich obťažuje. Jeden z dospelých členov vašej cirkvi nadväzuje nevhodné vzťahy s neplnoletými dievčatami. Tak sú tie obvinenia pravdivé a on vie, že o nich vieme. Nikdy to nevzdá. Mali ste povedať Cyrusovi, kto ste. Vedel, že príde satanová armáda a bude vojna. Myšlienky vraha. V sobotu o 20:10 na Wow.